Čiže v podstate toto je ústredňa výrobcu Bosch, označenie má Avenir 2000, je to novší typ ústredne, dotykové ovládanie. V podstate tento ovládací panel dotykový nám slúži k ovládaniu ústrední, tu je nejaký stavový riadok, ktorý pozostáva z nejakých stavových LED diód. Momentálne máme ústredňu v bezavadnom stave, čiže je zapnutá, máme napájanie, je denný režim. Denný režim znamená, že je obsluha prítomná pri zariadení, to znamená, že vám dáva čas v prípade spustenia poplachu cez automatický hlásič reagovať. Pri tlačidlových hlásičoch tento čas nemáte, hej. Čiže v prípade stlačenia tlačidlového hlásiča automaticky spúšťame evakuáciu. Čiže ak chcem s ústredňou pracovať, potrebujem sa k nej prihlásiť. Na to, aby som sa prihlásil, máte možnosť dve. Naprogramovali sme vám stavové klávesy F1, F2, F3. Vy používate v podstate klávesy F1 a F2, to sú úrovne nejaké obsluhy. F3 klávesa je naprogramovaná na servisné účely, čiže tým pádom, ak podržíte klávesu F3, ústredňa sa prihlási do úrovne číslo 4. To znamená, že v tejto úrovni vám naskočilo dole odpojenie, tá ústredňa príjme poplach, ale neurobi nič. Hej. Nebude nikde reagovať, je to taký revízny režim, používame to my na servis. Neodporúčam vám to použiť, lebo zdeaktivujete ústredňu. Čiže idem sa odhlásiť, ťuknem na panáčik a odhlásiť áno. Čiže vy v podstate budete používať klávesy F1 alebo F2. Čiže podržím klávesu F2. Nejaké 3 sekundy. Dobre, úroveň 3 sa zaznamenala. V podstate týmto prihlásením dokážete manipulovať s ústredňou. Bez prihlásenia viete iba si prezerať nejaké udalosti. Hej. Čiže takisto, ak by vám nešlo to prihlásenie cez tú možnosť F2, stlačíte panáčika, zadáte ID používateľa 2, heslo 6.0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, OK, zase som prihlásený, hej, je panáčik. Čiže v podstate ide o to, aby ste, je to funkčný prvok, ktorý vás opravňuje používať ústredňu, aby hoci kto s ním nevedel manipulovať, hej. Je to v podstate nejak legislatívne dané. Čiže v podstate tomu základné menu sa nám ukázalo, sú tu nejaké hodnoty, odpojenie, blokovanie, udržba, diagnostika, prepnúť režim noc, diagnostika a ostatné veci. Pre vás najdôležitejšie tlačidlo je obnoviť, to je akoby reset ústredne, čiže stlačením tlačidla obnoviť, v podstate tam táto ústredňa, resetuje sa celá ústredňa, hej, v prípade poplachu týmto resetom dokážete ju resetovať. Ak poplach stále beží, napríklad stane sa taký stav, že máte veľmi zadimený priestor a neviete ten poplach resetovať, je potrebné daný hlásič odpojiť. Odpojenie sa robí v podstate tlačidlom odpojenie blokovanie. Chcete odpojiť, zobraziť o odpojenie zariadenie, tu je vybrať podľa čísla, chcete odpojiť sirénu, zableskové svetlo, prenosové zariadenie, hlásič, logickú zónu, potom ďalšie nejaké skupiny, bezobné členy, to hneď vysvetlím. U vás hlásiče sú očíslované jednoznačným nejakým kódom, nejakou adresou. Keď pozriete na hlásič nad vami, má číslo 1.05. V prípade požiaru sa vám toto číslo zobrazí na ústredni a k tomu číslu je aj daný popis, že napríklad recepcia, a potom máme izby počíslované, reštaurácia, kuchyňa a podobne. Čiže v prípade, že vznikne takýto problém, že potrebujete zadimený priestor vyvetrať a nedokážete resetovať ten poplach tým výberom podľa čísla, dokážete nájsť jednotlivé prvky. Jednotlivé prvky dokážete nájsť v tomto zozname, alebo chcete v podstate odpojiť, to bol hlásič, tak hľadám hlásič podľa popisu alebo podľa čísla a ja tu už mám, jak som hovoril, zázemie, recepcia, tlačidlový, recepcia, hala, to je ten 1, 5, izba číslo 8, 6, 9, čiže takto dokážem odpojiť daný hlásič. Taktiež, ak máte nejaký stav, tu dole je v podstate stavový riadok, čiže ak máte požiar, tak ten hlásič vám tu bude svietiť, hej, v tom požiari. Takisto, ak by bola porucha toho hlásiča, tak porucha vám tu svieti, hej, na tom stavovom riadku, taktiež keď máte odpojenie, tak vám tu svieti. Čiže idem odpojenie, odpojiť hlásič napríklad podľa popisu. Chcem odpojiť, ako sme sa bavili, ten hlásič
recepcia hala, čiže máme ten 4.1.5, ťuknem na neho a stlačím odpojiť. Hej. Vidíte, že je trošku ten zvýraznený ten obdĺžnik okolo neho, dám odpojiť, príkaz prebieha, ak úkon nemôžno dokončiť, nepreniesú sa žiadne údaje, čiže už mi svieti odpojenie, taktiež v stavovom riadku mi svieti, že je hlasič a že je nejaké odpojenie. Čiže tým oranžovým, že je to deaktivované. Hej. Čiže v prípade, že teraz by ste tu nemili do toho hlasiča, tak on nereaguje. Automaticky máme nastavený tu GSM dohľad, čiže v prípade týchto úkonov je informovaná rozdelená obsluha, keďže nemáte 24-hodinovú službu, príde vám SMS, že niekto odpojil nejaké zariadenie. Hej. Čiže v prípade obnovenia toho odpojenia, vidíte, tu je to riadenie nám svieti, čiže riadiaci prvok GSM odpojenia. Hej. Či tento volač, ktorý má v sebe SIM kartu, tu je antenka k nemu, poslal SMS-ku vám. Čiže dám do odpojenia, odpojené zariadenie, hlásič, recepcia hala, pripojiť. Zmizlo mi zo stavového riadku, nemám nič odpojené. Čiže reálny stav je taký, že v prípade, že vám príde poplach, máte nejaký čas, nejaké 2 minútky na reakciu, prísť ku stredni, prihlásiť sa, reagovať na ten poplach, v podstate spraviť nejaké overenie, to hneď ukážeme. Tým overením získate čas na to, aby ste išli prekontrolovať napríklad danú izbu. Len ide o to, že do tých 2 minút musíte prísť tu a prijať ten poplach tým overením. Následne idete skontrolovať izbu alebo daný priestor, v ktorom je poplach, vrátíte sa naspäť, resetujete poplach. Ak sa jedná o reálny požiar, rozbitie najbližšieho tlačidla a zatlačením spustíte evakuáciu. Na to treba myslieť, že zatlačením toho tlačidla je spustená okamžitá evakuácia. Z legislatívy nie je možné nejak tlačidlo neskoriť, že nejakým omylom sa stalo. Chvíľu si ho skúšame, to tlačidlo fakt ťažko ide zatlačiť, čiže tam je nejaká sila legislatívne okolo 25 minút minimálne. A hlavne potom to sa mi zdá, že to sklo je tam predtým ešte. Áno, musíte rozbiť to sklo. To sklo je veľmi krehké, takže ako lakťom alebo tak, nie je problém s tým. No dobre, čiže v podstate zrobíme nejaký